Ahojte, vítam vás z mojho ďalšieho videa, moje meno je Reč. V dnešnom videu vám chcem ukázať, aký je rozdiel medzi životom s internetom a bez internetu. Dúfam, že sa vám video bude páčiť a môžeme ísť na to. Poď! Jo, yes! O, ne. Kedy bola prvá svetová vojna? 28.7.1914. Takže, kedy bola prvá svetová vojna? 28.7.1914. Kedy bola druhá svetová vojna? 28. Hej ľudia, počúvajte, potrebujem vám niečo povedať. Láska. Láska je život. Láska je byť. Láska je naša... Sklapne uchyl!